Mnohokrát sa zdôrazňujú procesy, techniky, nástroje a nezdôrazňuje sa samotný účel, prečo ten projektový management máme. A to je hodnota z projektu. Stratégia vo firme je niečo menné, pretože vonkajší svet rieši zmenu, ktorá vyplýva z konkurencie, ktorá vyplýva z rôznych blokov. Projektoví manažéri si musia uvedomiť, že účelom projektu je dodať hodnotu a preto musí existovať kaskadovitosť, kaskadovanie stratégie od top managementu na nižšiu úroveň managementu, čiže na projektový výbor a na projektového manažéra. Ak táto kaskadovitosť neexistuje, tak projektový tím nechápe účel a dôvod, prečo sa projekt vykonáva. A dôležité je to, aby sme počas projektu stále posudzovali a vyhodnocovali prínosy, ktoré boli na začiatku projektu definované. Takéto vhľady do stratégie sú podstatnou záležitosťou riadenia očakávaní koncového užívateľa. A hlavne pri inovatívnych projektoch je podstatné zdôrazniť neustálú kontrolu väzby stratégie na projekt. Možno by bolo dobré, aby sme viac počiarkli dôležitosť zmenového konania a riadenia rizik vo väzbe na stratégiu organizácie, vo väzbe na stratégiu, ktorú má projekt napĺňať. A to zmenové konanie a riadenie rizik má ešte svoje rezervy aj samotné metodiky. Podľa môjho názoru by sa mali zamyslieť, akým spôsobom ešte zvýšiť úroveň projektového riadenia cez dobre spracované postupy pre riadenie rizik a zmien. No, myslím si, že v budúcnosti bude ešte viac podčiarknutá rola projektového manažera ako človeka, ktorý je v prvej línii a mal by dosiahnuť väzbu na to, čo by chcela firma dosiahnuť a takisto na väčší zisk, ktorý vlastne s projektom môže byť. Čiže má byť ako taký predvoj obchodníkom a má riešiť to, čo by ešte firma iné mohla dodávať, čo by ešte iné by mohla inovovať. Ono je to vidieť na týchto konferenciách, či na Slovensku, alebo aj tu v Čechách, kedy vlastne vidíme, že na konferencie prichádzajú projektoví manažeri, členovia projektových tímov, ale chýba tu top management a stredný management, ktorí vlastne rozhodujú o projektoch, ktorí by mali vlastne byť taký dohľad nad projektom, aby projekt priniesol tie prínosy, na ktoré bol vlastne určený. A to vlastne potrebuje určitý vývoj, ale možno aj takú nejakú emanualizáciu v tejto oblasti.